Projekt vznikal dlhšiu dobu. Našli sa financie z európskych fondov. Hlavným organizátorom je Brigand Foundation a pri tomto workshope AINOVA je vlastne lokálny organizátor. Pripraviť celý workshop tak, aby tí všetci remeselníci, ktorí sem prídu, mali aspoň primerané pohodlie, aby sme im zabezpečili hlavné funkcie ako stravovanie, ubytovanie, tak chce tu trošku organizačnej práce, nejaký cvik v tom máme, takže chceli by sme 1. mája, to je v piatok o 2 týždne, urobiť záverečné vyhodnotenie workshopu. Do toho času by sme vlastne mali mať osadenú hlavnú nosnú konštrukciu nového mosta. Predpokladáme, že si ľudia vymenia informácie, že sa niečo nové naučia a ten výsledok po tých 2 týždňoch by mal byť zárodok nového mosta. To znamená tie základné nosné prvky, ktoré sa teda vykrešú a osadia sa na piliere a skalný previs. Stavební řemesla jsou velice opomíjená, upadla v této době. A zvláště pak ta tesařina, ta je jedna z nejvíc upadlých stavebních řemesel. Je to škoda a majoritní společnost by si měla uvědomit, že v stavebních řemeslech nebo v řemeslech obecně je obrovský intelektuální potenciál, že ty tradiční metody, které se pomalu pozapomněly, jsou nabity informacemi, které ta nová doba potřebuje pro tu vlastní změnu, třeba pro tu environmentální změnu. Tie materiály všetky sú zhotovené ľudskými rukami a my vidíme len tie výsledky, my vidíme ten drevený krov alebo tú omietku a vieme ju popísať, ale nevieme, ako sa robí. Čiže nerozumieme mu tomu kultúrnemu rozmeru toho remesla, lebo pamiatka má svoju hmotnú podstatu, ale je tam skryté ľudské poznanie, ľudský schopnosť zaobchádzať materiálom. A o tom je tento workshop.